Parkovisko bolo, ako iste všetci viete veľmi dobre, vybudované v rámci akcie Z v 70. rokoch minulého storočia. Bolo postavené z verejných prostriedkov a jednoducho je to verejno-prospešná stavba. Mnohí možno ani neviete, že parkoviská a komunikácie sú rovnako stavbami ako akýkoľvek iný dom. V roku 2005 sa podaril zvláštny krok skupine ľudí, keď došlo k reštitúcii tohto územia cez bývalý spolok želiarov v Devíne. Družstvo podielnikov v Záhorskej Bystrici nadobudlo nie len tento pozemok, na ktorom je parkovisko a prístupová cesta k národnej kultúrnej pamiatke hradu Devín, ale aj ďalšie pozemky v katastri Devína, ktoré siahajú až do Národnej prírodnej rezervácie Devínska Kobyla. Hneď následne potom, ako sa družstvu podaril tento husársky kúsok, predalo družstvo pozemky, na ktorých je parkovisko pod hradom Devín, dvom súkromníkom, to nazvem, z ktorých jedným bol vtedajší starosta pán Pacelt, získala to, myslím, že agentúra Pacelt, a druhú časť parkoviska získala firma, v tom čase jej konateľ, a potom následne teda firma Roxy SRO. Našťastie si neošetrili vlastníctvo tej stavby, tej komunikácie, čiže plochy parkovištnej, ktorá bola vybudovaná z verejných peňazí v tých 70. rokoch v rámci akcie Z. Ako vlastníci pozemku pod našim parkoviskom sa firma Roxy SRO viackrát pokúšala na tomto svojom pozemku zarobiť. Aby ste si vedeli urobiť obraz, akým spôsobom, tak prvým príkladom bola ponuka magistrátu na odkúpenie celej tejto plochy za neuveriteľných 250 miliónov slovenských korún. Podotýkam, že na úrade sme našli zmluvu, v ktorej 3 roky dozadu, čiže v tom roku 2005, firma Roxy, alebo v tom čase konateľ tejto firmy, odkúpil od družstva podielníkov tieto pozemky za 320 000 slovenských korún, čiže za 3 roky 4 miliardový zisk. Po poukázaní na neprimeranosť tejto sumy magistrát zamietol zámer kúpy týchto priestorov. Následne sa firma Roxy pokúšala zameniť pozemky pod hradom Devín za lukratívne stavebné pozemky niekde v Rači. Tento zámer im takisto nevyšiel. Keďže všetky snahy vyvíjať tlak na magistrát firme Roxy nevyšli, pristúpili k blokovaniu tohto parkoviska osádzaním betónových zábran. Iste ste to viacerí si z vás všimli, že zrazu ste nemali možnosť prechádzať voľne, či už z Muránskej ulice alebo zo Slovienskej ulice. Z ničoho nič sa zrazu z večera do rána na parkovisku objavili betónové priehrady, ktoré bránili vo voľnom pohybe motorovým vozidlám. Našťastie nie sú vlastníkmi aj tých stavieb, tých komunikácií a parkoviska, a preto sme využili zákonnú možnosť dať, konečne zapísať tieto priestory ako komunikáciu, ako mestskú komunikáciu, a následne budeme pokračovať rovnako zákonnou cestou v snahách doriešiť vlastníctvo k týmto strategickým pozemkom. Strategickým preto, lebo vlastne tu sa odohráva taký ten turistický život Devína. Sem prichádzajú návštevníci a je to skutočne vlastne jediná prístupová cesta k národnej kultúrnej pamiatke. Druhú časť tohto parkoviska získala firma vtedajšieho starostu pána Pacelta, a
Takisto tam boli snahy o vyberať parkovné na parkovisku, ktoré skutočne nie je vo vlastníctve ani jednej z tých firiem. Tie prvé kroky na zabránenie nejakých snách blokovať parkovisko sme spravili a je potrebné pokračovať v dotiahnutí veci tak, aby už nikto viac nemohol tieto strategické miesta blokovať.